A dneska tu budeme hrať samozrejme Restaurant Tycoon 3 s Markom. Čaute ľudia! Dnes tu obnovíme túto sériu. Marko tu má reštauráciu so mnou, takže ich poďme obslúžiť. Tak klikneme na nich a posadíme ich napríklad sem. Tak tady, presne, to je dobré. Tak, teraz musíme počkať, kým si niečo... A tu už idú ďalší. Tak ich posaď. Klikni na nich a teraz klikni na ten stôl. Akože... Áno, už idú. Aha! Tak, už si objednali, takže im to pekne poďme urobiť. Takže, ja tu idem variť. A teraz musíme klikať. Teraz to rozmixujeme a musíme točiť. Tak. A teraz to hodíme na grill a už sa nám to robí. Aj mne sa to už robí. A ja už to mám. A zoberiem objednávky. Ja tak. Tak, a tu máte. Aha, ja som to dal niekomu inému, ale nevadí. Tak ja to zoberiem. Dobre, tak ja zatím spravím. Dám to tejto. A ja urobím jedno. A budeme mať už... Alebo vlastne... Tak to urob ty asi. Ale dobre varíš. No, ďakujem. A ešte... Už nič. No. Tak. Už keď to máš, tak to zober. Tak ja im to dám. Ale tak, a ja im to dám. Tak. Zatiaľ robím ďalšiu tady zemiakovú placku. Áno. Grillujeme. Táto séria by podľa mňa mohla byť celkom dobrá. Tak si to zaslúži odber a like a nejaký pekný komentár. Áno. Myslím, že na prvý diel môžete dať také 3 lajky. To je super. Tak už nám zaplatili $20. Nebudeme bohatí. Tak, Marko. A pýtate sa, prečo nevydal veľmi dlho video? On vám to povie. Ja som bol chorý a stratil som hlas, takže by to nebolo najlepšie. Presne tak. Tak ja ich posadím. A do čoho by chcel zainvestovať, Marko? Napríklad chcel by zamestnať kuchára? Tak napríklad. Tak, ja sa pozriem, koľko už na to máme. Tak, práve som ho zamestnal. Tak, teraz tu pôjde určite variť. My už sme zobrali objednávky, takže on teraz ide variť. A ešte musíme posadiť, Marko. Tak. A poďme mu pomôcť, nech to má rýchlejšie. Presne. My sme tu hodní na našich zamestnancov. Tak. Hotovo? No. Tak to zober, klikni na to a daj to niekomu. Tak dám to tomuto kebabu. Tak. A ešte zoberaj to ďalšie. Ty budeš taký čašník. Ďalší taký. Áno. A ja tu ešte pomôžem našemu zamestnancovi, aby to bolo úplne najlepšie všetko. Hotovo? Ja ti pomôžem. Ja zoberiem druhú. A dobrú chuť. Tak. A musím toto pozbierať. Áno. Už zaplatili. Tak. Myslím si, že teraz by sme si mohli našetriť 250 na nejakú čašničku. Tá čašnička zobere objednávky, aj tieto taniere zoberie a ich posadí. No. Ja som si tam nasadol a to je jedno. Tak. Ja budem nový Zákazník? áno.
Tak Dobrý si... deň. No, sice neviem, ako ti niečo dám, lebo to absolútne nejde. Dobre. Takže, dovidenia. Si moc za to ísť. Alebo Marko, poď posaď ho, dobre? Tak tady ťa dám napríklad. Tam. Ale má peknú čiapku. Áno. Tak, Tak pane ja zoberiem čašník, zober to. Zemákov placku. Tak, už som si to zapísal, takže nechajme to tak, on to už spraví. Presne. Tak, už to bude. A tu máš, pane. Dobrú chuť. Tak a zaplatil. Teda zaplatili. Takže, myslím si, že za chvíľku už budeme mať 250. Peňazí, že? Áno. Takže ich tu posadíme. Tak a už zaplatil. Tak máme 230, to je super. A teraz ešte títo a... A ja si myslím, že teraz, keď urobím ja jedno jedlo, tak dostaneme nejaké peniaze. Lebo to mám v 200. Už prišli ďalší. Tak ich posaď. Dám ich som. Tak a teraz by som mal dostať peniaze. Tak Ja idem nejakému a prišli ti peniaze? Neprišli. Vážne? Tak už teraz. 390. Tak ale ja hneď kupujem čašničku. Ja mám 390. A kde je vlastne? Aha, ona je vonku. Ona sa volá nie s 2 L. Neviem. To je jedno. Tak ona tu bude pracovať. Tak, teraz keď už to, pozri, už ide, presne preto, aby to zobrala. Ale ja jej pomôžem. Tak, už to zobrala a ide im to priniesť. Tak. Ale nie je úplne najrýchlejšia. Čo? Tak, už ide. Dobre. A teraz ich ale posadí. Nechajú, či to vie posadiť, tých ľudí. Oh. Posadila ich. No. Ona je inteligentná. Ela. Alfa, bela, beta. Tak, a čo by sme... Ale viem o tom, že tu môžeme vylepšovať aj našu reštauráciu. Tak chcel by sa tu niečo vylepšiť, Marko? No, môžeme. Tak ja by som určite kúpil asi solničky. Nech to tu je trošku peknejšie. Áno, keď to nie je dosť slané, tak si to môžu dosoliť aspoň. Tak, a práve... Počkaj. Tak, počkaj. Ja to tam nemôžem dať. Tak, a práve tam majú už solničku. A ešte druhú. Tak. A máme tam solničky. Máme 110 peniazy. Myslíš si, že to sú eurá alebo doláre? Doláre, podľa mňa. Doláre. Áno. Podľa mňa doláre. Tak, ale teraz, keď zoberieme ešte 3 peniaze zo stolov, tak dostaneme nejaké nové jedlo. Tešíš sa? Tak, zoberiem to ja. Albo na to bude zarábať viac. Hej. Tak, ty máš vlastne tam v hore, tam máš taký, ako by som to nazval, takú dosku s vrchnákom alebo peniaze v hore. Kde? Na obrazovke? Áno. Ja tam mám hore vpravo, myslíš? Vľavo. Vľavo? Hore vľavo? Áno. Aký tam máš obrázok? Mám tam
Nič tam nemám, mám tam, že vľavo dole peniaze. Aha, tak ty to tam nemáš. Tak neber peniaze a ja to urobím a potom budeme predávať nové jedlo v reštaurácii. Tak, Ela to určite objedná. Pomôžem. Tak, a už to ide robiť. A ja ich varím. posadím zasa. Takto. Zmiešať. Dobre. Super. Toto dokončím. Zobrať toto. Tak, Pekne. A ideme ďalej. tak. Dúfam, že už zaplatia peniaze, lebo my potrebujeme peniaze. To ide strašne rýchlo. Áno, a už zaplatte, prosím vás, zákazníci. Tak, A? a Ja máme. idem tak. Ešte títo musia zaplatiť a dostaneme nové jedlo. Aj za chvíľu. Ale ja to musím zobrať, lebo keď to zoberieš ty, tak to nefunguje. Tady mám denní mejrač pre. Tak toto tady, ja mám 10 diamondov zadarmo. Áno? Tak? Mhm. A už to máme. Tak. Však preto. Tak, mám zobrať hlavné jedlo, nejakú polievku alebo také niečo, alebo dezert. Čo je najlepšie podľa teba? Podľa mňa by si mohli dať nejaký taký predkrem. A máme? Pyrohy. Tak, pozri sa do meníčka a tam máme už zemiakové placky a pyrohy. To meníčko kde je? Prosím, tady asi objednať pyrohy za čo? Ale to neobjednáve, lebo to by som tebe objednal to, či nie? Nie, našťastie. Lebo to by potom objednal vlastne, aby som ti to ja pripravil. Alebo tak môžeš skúsiť. Objednaj si niečo. To mňa zaujíma, či to akože... Zaplatil som to. Tak? A teraz by to mal pripravovať. Za chvíľku. Počkaj. Ja to sekám doslova. Ja to nechcem robiť. Sám sebe to nechcem robiť. Tak to nerob. Lebo tam sa mi ukáže, že je to pre teba. To fakt? Tak myslím si, že toto je pre teba. Tak počkaj, ja ti to dám, dobre? Také špeciálne. Áno, tu máš. Áno. Tak ďakujem. Aspoň sa napapám. Musím si k tomu sadnúť, ale oni tady... Toto pozbieraj. Tak, papaj. Ňám, také dobré. Ale prosím ťa, postav sa, aby sme mohli uvoľniť miesto. Au. Deň 3. Ja mám 2. Ty máš 2 len? To nevadí. To je jedno. Tak, teraz tu môžeme kupovať aj nejaké upgrady. OK, toto sa bude hodiť. Tak teraz som tu niečo kúpil. A pozri sa, tu kýdneme toto. A tu nám môžu dávať nejaké peniaze, keď sa im tu bude páčiť. Vieš čo? Ja mám 67 dolárov. A ja. No, 6-7. Áno, 6-7. A už nemáme 6-7. Už máme... Snad sa to niekomu bude páčiť. Áno. Je dostatok stoličiek, lebo som si tam sadol. Trochu im zabral z miestu. Alebo tu môžeme kúpiť ešte jeden stôl so stoličkami. No, keď nám výjdu peniaze. No, ja sa pozriem. No, tak máme len na stôl. A stolička, no. Tak to potrebujeme zhruba tak $130.
Tak budú sedieť na stole. Zober peniaze. Tak to dobre nedopadne. Tady sú pirohy nachystané. Tak je mi to... Niekomu dať... Tak. Čo? Dosiahli ste? Ukážu mi. Poď sem. Tu je nejaká chip shop diva. To je niečo dobré. Počkaj. Tam. Počkaj. To viem, čo je. To sa mi nikdy nepodarilo. Toto je nejaká celebrita a to na to je šanca 1 z 1000 zákazníkov, alebo tak nejak. To je akože... To A ona ako, zaplatí extrémne veľa peňazí. to akože, no... Varíme. A ja ti pomôžem, keď mám čo. Ona co chce? Akože, alebo... Ona nechce nič zatiaľ. Ona tu... A sa tu bude sedieť, akože, alebo... No, lebo ona nechce vlastne žiadny starter, ale dá si asi až hlavné jedlo. Ona si dá až hlavné jedlo. A hlavné jedlo je aké? To sú tie zemiakové plácky. No, Ale ešte to musí zjesť tento. Asi to je jej manžel. no černý a biela to je, jak sú sebe že? Áno. Tak. A teraz už sa možno vyberie aj ona. Tak uvidíme, čo ona bude chcieť. Vybrala si niečo? Áno, vybrala si zemiakové plácky. Takže urob pre ňu niečo. Ja sekám s ním. No tak mixuj poriadne. Tak. 26, OK. Tak a ale tak už im to musíme urobiť. No, Tak tej celebrite som to dala ako prvej. A Ela už to nesie jej manželovi. pozve. Už papajú. Tejto páči nebude podľa mňa. Neviem. Ale prečo by išla vlastne do polhvezdičkovej reštaurácie, alebo koľko máme? Kaž, koľko máme. Pozri sa vonku, vonku sa pozri. Nemáme na to peniaze. No, máme 0,6 hvezdičky. No, kto nevie, či sa niekomu bude páčiť. Tak schválne. Oni nám zaplatili úplne rovnako ako normálne. Tak už ťa tu nechcem ani vidieť. Ale vlastne je to taká frajerina, keď sme ju tu mali. Mhm, Takže určite za to dajte like. presne. Tak, a ja tu idem postaviť jeden stôl. Tak počkaj, Marko, alebo tu urobíme stôl pre troch. Prosím. Alebo teda urobíme tu ešte jeden stôl, takto. A dáme tu asi jednu stoličku. Tady by som ju dal. Aby som ju dal sem. Ale mne chýba Ne, tak to by to 6, bolo a mne chýba $6 a môžeme kúpiť ďalšiu stoličku. Tak to by to bolo lepšie. Ale ja potrebujem ešte $6 a kúpim sem ďalšiu stoličku. Haló, počúvaj. Tady ju daj radšej. Dobre, Tady. Tam je to viac akože lepšie podľa mňa. dobre, ale potom to budem môcť zase musieť prehadzovať. Ale nemusíš. Ale môže byť aj tady, aj tady, aj tady. To je vlastne dobrý nápad. No tak daj ju sem teda. Tak, takže takto. To musíme otočiť. A tak. Tu máš. Už ide akurát jeden. Tak si tam sadni. Prečo je to vlastne ten manžel tej celebrity? Asi mu tady chutí. Áno. No teda asi nie, keď nemáme žiadnu túto. Však dobre. Ale myslím si, že počkáme, než. Alebo viete čo? Myslím si, že z tohto videa by to mohlo byť už asi všetko. Keď sa vám toto video páčilo, tak určite dajte like
odber, pekný komentár. S vami bol pán Teja Marko a dovidenia. Zatiaľ ľudia.